Klapka 1. Peace, R-I-T-M-O je moje meno, taký ako ja tu nikdy nebude. V môjom svete mám disciplínu sám, žiadnu schizu dám ti cez piču hrám prvú ligu, kurva, kto je vác? Postál som tu pred tým stáť, budem nespím stále, som strehu chát, nechcem prehru kutla do čreva. Takže čaute, zdravím vás po vyjebaných 100 rokoch, som 20 rokov v hudbe, takže 80 rokov plus minus dole. A čakajte našu novú vec s vyjebaným Alexom a s Emporium, takže kurva som sa dojebal, ešte raz. Čakajte na novú vec s Alexom a s buzerantom Emporium, takže Byčanom a s vyjebaným DJom Pazlikom. A to všetkých pochovať, čo teraz dáme my, ale mám to do konca Vianoc, ale takže to nestihneme. Vo Vánoce bude Ježiško, tam bude s nami, víš, donesie mi Betlehem, more ovečky. A aspoň do sebe to chceme stihnúť, takže ale neviem, či to stihneme. A pozdravujem všetkých ľudí, ale ne všetkých, iba niektorých. Takzvané Alexa, čo bude so mňou pičoviny dávať, Štuplíka, malého Romana Pikera, čo robí premávku. Teraz je v robote na dispečinku. A všetkých ľudí pozdravujem. Tebe na piču dám. Kálen teda fakt nový album. Zabili aj dojebali, to nie je staré albumy. A čo som to ešte povedať? Neviem čo mám povedať, tak vám poviem. No, ešte vám poviem k tým Vianocám niečo. Takže ma počúvajte silno. Si myslíte, že Ježiško existuje? Santa Claus v Amerike. U nás vieš, to sú mesto toto, darčeky robia. Cigáni, ne Ježiško, ale cigáni. Oni ti donesú aj zoberú. Vidíš elektroniku, keď donesú to domov. A neviem. A ešte k tým Vianociam, ľudia, nejeste kaprov, sa zadusíte. A prajem vám veselé Vianoce, aby ste mali pokoj a šťastie konečne. Aj toto pozdravujem Roka, nech dostane niečo Vianociam pekné. Mohol by si kúpiť toto, nové leginy. A neviem čo. Peace, R-I-T-M-O je moje meno, taký ako ja tu nikdy nebude. V môjom svete mám disciplínu sám, žiadnu schizu dám. Takže vás zdravím, čaute.